sa Eva, mám 25 rokov a pochádzam z malého, ale úžasného mesta Krupina. Minulý rok som doštudovala žurnalistiku a odvtedy pracujem ako novinárka. Milujem cestovanie, šport aj nové výzvy. Stať sa tvárou časopisu Slovakmen bude pre mňa ďalším dobrodružstvom a ja ho rada budem zdieľať aj s vami, fanúšikmi, či už cez blog alebo sociálne siete. Teším sa, ahojte.